No, takže krásne dobré ránko opäť všetkým. Máme tu stredu. Máme tu stredu 28. októbra. Ja už sa teda zase nachádzam tak tradične v lese Borovicovom. Áno. Chcem dneska povedať skutočne neuveriteľne po tom víkende, koľko ľudí mi píše úplne tie pozbudivé komentáre, že som im aj pomohol vlastne, keď som im vysvetlil nejakú lokalitu, kde možno ja približne vlastne chodím nejakým spôsobom, aké miesta sa snažím hľadať a tak ďalej, že im to veľmi pomohlo, že si konečne nazbierali huby a tak ďalej, proste strašne ma to teší, hlavne keď sú to nejaké také, že napíšem nejaká rodinka, keď je s deťmi a proste tá detská radosť. To je fakt neskutočné, áno. Samozrejme veľa ľudí mi píše, že by chceli so mnou a tak ďalej. Ono skutočne sa toto sa všetko nedá proste zorganizovať. Dneska ešte vlastne má za mnou prísť jeden kamoš, tak neskorej vlastne, ne takto hneď z rána. Nedá sa to skutočne úplne všetko takto vyriešiť. Možno postupne vlastne treba z budúce sezónu, ja rád proste raz tých ľudí zoberiem akéby, že do toho lesa ukážem im, dám im návod, ako tie huby hľadať, ako ich zbierať a tak ďalej, len proste všetko to nejde, aj keby som strašne chcel, dobre, tak vás poprosím vlastne tu nejaké to strpenie proste s týmto. Kľudne, nebojte sa ma aj viackrát teda kontaktovať, pripomenúť sa mi, alebo tak nejak sa skutočne dá sa, vždycky sa dá dohodnúť, len proste možno to niekedy bude trvať, niekedy aj rok. Dobre, čiže toto tak poprosím nejak rešpektovať a určite si vieme nájsť nejaký ten prienik vlastne toho, čo sa dá medzi sebou. Dobre, ok, takže ideme na to, uvidíme, čo dneska bude. Ja počítam, ja som v podstate idem na istotu, takže verím tomu, že dneska to bude teda habadej. No, takže, dnešný druhý fešák. Zaujímavé je, že ja sa stále nachádzam na svojich suchohríbových miestach, teraz som prišiel a už teda druhý smrekový hríb, úplne neuveriteľný, krásny. Ja som strašne prekvapený z toho, jak tie smrekáče proste idú brutálne. To je neuveriteľné, proste tento rok fakt. Hlavne tá druhá voľna, tá je jej teda. Tá je jej. No, tak dneska vám natočím aj nejaké suchohríbové miestečka. Áno, ja to až tak často nenatáčam. Není to také, jak by som to povedal, také ľúbivé. Áno, že to není také krásne, aké natáčate tie hríby smrekové, áno, ale tu je práve také jedno také miestečko, aj menšie, aj väčšie sucháčiky, takže toto si tu natočím. Pozrite sa, krásne sú úplne ešte hnedé stopky a hnedé klobúčiky gaštanové, úplná paráda, niektoré sú väčšie, niektoré sú menšie. Takže takto vám tu ukážem, že zhruba po jakých miestečkách ja chodím. Vlastne takéto krásne trojičky, pozrite sa. Krásne. Tu sme dvojička, trošku väčších. Ešte je paráda. Vidíte, oni sú úplne zdravé, ale vôbec ničím není. Sú to mladé suchohríbiky. Oni inak, pozrite, áno, vedia vyrastať vlastne aj zo stromov priamo. Áno, no tu sú dva už po záruke a jeden v poriadku. Takže vedia vyrastať aj priamo zo stromčeka, respektíve zo šišiek. Áno, v podstate od hocikial. Áno, tu sú zase takto v machu. Krásne.
Je ich tu fakt veľa. Ešte sa potom presunem na zase na to miesto s hrybmi smrekovými. Všetko krásne suchohríby. Áno, pozrite sa. Už začína padať to lístie. Už je ho to čím ďalej tým viacej. Čiže oni sa pod to lístie určite schovajú. Keby aj boli tie teploty nižšie, nejakým to nevadí. To znamená fakt. Fakt sa dá chodiť, ak si takéto miestečka nájdete. Tak sa dá skutočne chodiť možno až do konca. Do konca nejakého novembra. Ak nebudú nejaké veľké mrazy, respektíve tie teploty nejak pod nulou, lebo vlastne vtedy už skutočne už ono to možno aj niektoré prežijú, len potom už neodporúčajú sa konzumovať vlastne tieto huby, ak máte toto isté v podstate, keď si ich dáte do mrazničky, rozmrazíte, zase zamrazíte a tak ďalej. Presne toto sa deje v lese a tie huby potom už tam vlastne sa, myslím, že neviem, či uvoľňujú nejaké toxíny, neviem toto presne, ale jednoducho už môžu byť pre človeka nejakým spôsobom škodlivé, takže skutočne sa to neoplatí konzumovať. Dobre, ja teraz zatiaľ hovorím a zbieram skutočne plné hrste. Takže vlastne tuto mám všetko na jednom miestečku. A ešte ich tu je dokola, takže idem si ich pozbierať. Nebudem to všetko natáčať. No pozrite. Jedno miestečko. Asi tak, ja neviem, možno 10 metrov štvorcových. Tak nejak. 12, 3x4 metre. Úplne neskutočné, keď to nájdete, tak skutočne. Tak jak hovorí Andrej v svojich videách, tak je to skoro jak plevel to rastie. Áno, oni určite tak nechutia, proste toto sú skutočne moje najobľúbenejšie huby. Ale ak nájdete miesto, tak skutočne brutálne, jak v rozprávke tu iba prechádzate, aby ste ich nepostúpali. No, tak teraz takýto macko. Ježišme, je to paráda, ja som tu asi hodinu a pol. Áno, pozrite sa na to, hodinka a pol. A teraz vlastne takýto pán tu. Ty brďo. Zase bude určite zdravý, už to cítim v podstate. Nádherný smrekáč. Uvidíme, či aj ďalšie. Ešte sa len presunem vlastne za tým kamarátom na druhé miesto, takže uvidíme, že čo bude tam. Ale toto je neuveriteľné proste teraz. Vlastne táto druhá vlna na záhor je neskutočná. Co sa to deje? Dobre, ešte. No podívajte sa na tú nádheru. Je to nádherné. Ideme si ich povyberať, uvidíme. Jaj. No, už sú trošku tady dlhší. Už nejsú úplne čerstvé. Ty brďo, kde to až je? Ježišmaria. Tak ten je. Ty brďo. No tak to je neskutečné. Brďo, to sú sucháči, ty vole. Krásne. Ty vole, tři krásny, tady som zasnul. Ty kaša. Ty vole. To sú jaké kusky? To sú macky. Ja ti dvíceho napad a ti tam pak vyložím tú hromadu moju nazbíranou a natočíš to. To sú macky. To je môj klip videu.
nějaké plesní, vej, tak ho inakurát nebude, tady jich je ještě. Já mi to srandu. No, tak poďme na koš číslo 2. Bože, ale toto. Ty brďo. Ty brďo. To je vrtelné. Tej zavazí. Bude sa fotiť. Áno. Bude sa fotiť. Bude. To je krása. Lístek, áno. Aranžma už je. Môžeš, jo, no, vytáň. Ja? Môžeš vytáň. No. Ty brďo, to je dielo. To je dielo. Ukáž celou, ty kokos. To je dielo. Dáme taký kompromis. Jaký kompromis? Nemáš veľký. No OK, takže máme konec. Máme konec dneska vlastne. A dneska som to trošku s košíkom nezvládol, ale zase paráda proste. Zabudol som košíku toho kamoša vlastne, s ktorým sme boli v nedelu. Takže dneska som si to až ráno rozhodol, že teda idem, lebo skutočne veľa práce. Nedalo mi to, ale proste nedalo mi to, takže skočil som zase do lesa, aké by sa kúknúť. Čo vám poviem, no proste je to stále neskutočné. Len som to nezvládol s tým jedným košíkom, takže ja keby, že som sa na dvakrát otočil v podstate. Niečo som si, ja keby, že tých pár hríbov odložil do kufra. Takže aspoň vám ukážem ten jeden košík vlastne, ktorý je teraz. A jak sa páči. Fakt, neuveriteľné, už to možno mi to ani niekto neuverí, proste toto, ale neskutočné kúsky, áno, plno suchohrybov hnedých a ty prďo, pozrite sa na ňho, to je macek, to je kus, skúsi ho, ak nezabudnem, tak si ho skúsim doma odvážiť, podľa mňa tak 400 gramov určite, 400 gramov na chybu, a neskutočné kúsky, áno, sú tam aj ďalšie, proste úplne neskutočné, neuveriteľné, paráda. Ešte tu máme vlastne v tom aute. Toto není úplne tak, jak si to ja predstavujem, ale to si proste zoberiem a to si potom preskladám doma. No. Takže toto som si akoby že vyložil tu.